Veľa ľudí si myslí, že medzi autorizovaným a neautorizovaným servisom nie je rozdiel. A dokonca, že v neautorizovanom servise postupujú rovnako, spravia to isté a ešte k tomu lacnejšie. Aby sme si ukázali, že keď dvaja robia to isté, nemusí to dopadnúť rovnako, urobili sme malý experiment. Oba týmy dostali za úlohu poskladať funkčné autíčko. Tatkovia však na rozdiel od chlapcov nemali návod. Pokojne si niečo podobné môžete skúsiť aj doma. S vašim autom však určite neexperimentujte. V autorizovanom servise dodržiavajú výrobcom stanovené a overené postupy na opravu všetkých častí vozidla. Preto sa vám autorizovaný servis Škoda bezpečne oplatí viac. Škoda. Simply clever.